chcem povedať, že sme mali možnosť vidieť už aj prípravu včera a dnes nás vítalo krásne počasie a dúfam, že všetci ľudia, či už laická alebo odborná verejnosť si príde na svoje, nielen dynamickými, ale aj statickými ukážkami. Ja by som chcel možno na ministerstvo a ozbrojené sily povedať asi to, čo som povedal aj v prejave, že naše vzdušné sily nie sú len o stíhačkách a o pilotoch, ale je to aj zručnosť našich a spôsobilosti našich vrtuľníkových pilotov, ktorí pomáhajú v domácom krízovom manažmente. Za posledný rok toho bolo viac ako dosť a si myslím, že tieto spôsobilosti musíme rozvíjať aj do budúcna. Ukazujeme len MiG-29, ktoré sú samozrejme tým najkvalitnejším a najlepším, čo v ozbrojených silách máme. Hoci stále máme problémy s financiami, tak sme urobili všetko preto, aby sme sa dnes pred slovenskou verejnosťou mohli prezentovať. Budú tu vrtuľníky, máme tu vystavené dopravné lietadlá. Ukazujeme nielen vzdušné sily, ale aj pozemné sily a výzbroj a výstroj, ktorú máme, pretože túto aktivitu chápeme ako súčasť našich oslav 20. výročia vzniku ozbrojených síl Slovenskej republiky. Sme tu pre Slovákov, sme tu pre obyvateľov Slovenska.